Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 4 životy, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Liberci. Kineček, Lošo, Kristiánov, Povel. Dáme Tíneček. Nie. Kristiánov. Liberc má Kristiánova. 3 životy. Najkračšia možná cesta, takže ideme. 1. Pôjdeme horom. Asi 1. 2. A teraz dole. 3. 4. 5. Som napočítal. Mr. Bean. Poslanecký mandát 4 roky. Česká republika 93, rovnako ako Slovensko. 9 na druhu, 7 na druhu, 6 na druhu, 3 na druhu je 9. Glasiológia. Dobre, napovedy máme, šanca na život. Vákuum. Exosféra. Ale dáme si stratosféra. Ja by som bol dal tú exosféru. Lebo tá je najďalej. Mal som sa ovplyvniť, chyba. Smetanka lekárska, neviem. Film. Nož. Ososledované vlaky.